lebo čas už ďal. 13:15. 13:15. Môžeš. To sú falošní apoštolovia, iní pracovníci, ktorí sa len predstavujú ako apoštolovia Kristovi. A nie div, veď aj sám Satan premienia sa v anjela svetla. Nie je teda veľkou vecou, keď sa aj jeho služobníci predstavujú ako služobníci spravodlivosti, ale ich koniec bude podľa ich skutku. Amen. Hľadáme nevare sú penel, ale falošná pokora, ale falošné učenie. I bude so však vykázano falošné, ale falošná pokora. To, čo není pokora. Napríklad, Andro Jakub 4 nahas hodoj, že penel odel Havrela Venca, hoďte na beša sprobitana. Te nakamas te svetské veci a te nakamas te veľikané veci. Penel, že rozpoltená mysel, te nahe. Naščíkáme z Vareso, soďal proti odel a naščíkáme zároveň te elpažode. Falošná pícha zavišaj si kađamas. Kođanom te penel. Ale ne susne sad pretvaruješ sad. Napríklad, čega je sova? Že ja vejam da kangerijas do vasta, aleluja, aleluja, aleluja. A džera kerja ubezbe neće sremljaj, je? Kada jave si kaveš, že sal pokorno, že tu pire spalodel kada, ale ti očíme palda na svičine. Prava pokora hina da, da su penja. Že tu tukaj uđanjalko sam. A uđanjalko hinode. A žandale ste nič nagaruje, ja? Lebo samo roditeľ. To ja poznam, každé srdce. Tichela ne doje kilo. Pokora, tu náš penal, že však dýchame pokora, kavke, dá sa vidieť pokora, kada dýcha z nepalengera i penjengero čivipe. Dýcha sa rino do zdimene deveske, dýcha sa kamene dele, dýcha štarovel palube. Dýcha sa kelo na manušenge, car pomožinel, sarđal teba kelo paludel, car pomožinele manušenge. Vidíš v jeho živote pokoru. Mena penal, že chybí námeru manušenge. Chybíme neva, kera. Ale to neznamená, že Božia ruka je prikrátka. Božia ruka je mocná. Pokorte sa pod Božú mocnú ruku, aleluja. Sa vybirinil televame návrat, davare sickaj nachajú vás. Ale kanavare kanakera znalače veci, Božia mocná ruka takisto môže zakročiť. Odol na kanu, nikazke tu bližinu. Lebo penom korkoru tu bližine zaleja, kana zal falošnu. Kana nasal, aj so za času vaké sú penis. Iba pokorné srdcom pred Bohom obstojí. Izaiáš 51:2. Otvorte si rýchlo niekto, kto má. A Izaiáš 59:1. Kanáľu Ježiš prepu, chuliate slúžinel, Matúš 4:17 penel, že od tej chvíle Ježiš začal hlásať: robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Aleluja. 59:1. Dan, 59:1. Môžete takto čítať? 59:1. 52. Hospodinova nie je prikrátky zachraňovať a jeho ucho nie je tak nedoslýchavé, aby nemožil. Amen. Čuješ? Jeho ruka není krátka, aby tako vyslobodil, a jeho ucho není prikrátke, aby vypočul srdce, ktoré je pokorné. Hýlo sa ho vyčínil kodel. Ale kano Manuš vyčínil kodel? Kanale zvare so trapina? Kanale so kamele devlesta?
Kana mai imelo Manu Števičinov kode. Čákor kanále spievali sú kampel. Sopenelo jo. Tiri mirovní. Čákor mangava. Čákor kamale devleste mandel. Čákor leste kamal. Iba vtedy máme prosiť, keď potrebujeme. Boh je štiedry, Boh nám dáva. Ale nie nás pesky žije až 50 a 1, 2. Môžeš, Marek? Môžem ťa poprosiť? 50. kapitola, prvý, druhý verš. 50, hej? Hej. Kde je prepúšťací list vašej matky, Čujem. ktorým som ju prepustil? Alebo kde je niekto z mojich veriteľov, ktorému by som vás predal? Len pre svoje viny boli ste predaní a pre vaše priestupky bola prepustená vaša matka. Čujem. Môžeš ešte raz, Marek, prosím nám. Prvý verš, hej? Čujem. Kde je prepúšťací list vašej matky, ktorým som ju prepustil? Amen. Alebo kde je niekto z mojich veriteľov, ktorému by som vás bol predal? Len pre svoje viny boli ste predaní a pre vaše priestupky bola prepustená vaša matka. Amen. Čujem som prevodil? Čujem som prevodil? Sika mango papískaj tu premúkľu. Abre la viață pentru tot felul. Sotul că eu mai mandat jezet. Și met că ubrijinjo. Și na tu? Amaroraj Ježiš kanávne upel nás činte pokánie, lebo sa priblížilo Bože kráľovstvo. Aleluja. Vieš, pokánie patrí pod pokoru. Pokánie je sa nás vychádza z pokoru. Cez pokánie. Kana tu că uvedomines. Kana odel penel. Sunt tu că moj manda odkina. Care da papizul metu premu. Sika mange dokazy mange. Ci metu că ubiežinju. Ti se ne pokora? Kana tu uvedomines. Že vareka z ubiežinja. Zraninja. Bolest. Zobaš tu more. Ten, ktorý ťa stvoril, ktorý za teba zomrel. To je pravá pokora. Keď uvedomíme, že ty si zrešil, nie Pán. Že ja som na vine. Ja som zrešil. Ja som ten zlý. Ja som ten klamár. A Boh je pravda. Boh je spravodlivý. Boh je láska. Ale nikdy ťa neopustí. Ja som s tebou až na veky. Každý, kto si uvedomuje, že ubližím ďalej devleské, že ubližím ďalej rovňaké, vzťahuje sa na manželstvo. Že ubližím ďalej praveské peňaké. Sokia da šajkere zjedine, že sa pokoríš. A peňa devlo mu mange. Prava mu mange. Romnie mu mange. Romea mu mange. Som vedom, že keďom ubližím ťom. Až karamende manuša. Ale anglodel im pare de paz. Anglodel je pokora musajte, vyznačnete. Manuše sú manužov klamila lepšie. Jeho neoklamíš. On sa nedal klamať. To je spravodlivý. A kanami keraz pokanie. Kanaličinec kodel. Nasom hodnotu ke. Ale ti je milosť im barede. Car mi rodživite. Ti sú kez. Otváraš dvere. Pre milosť Božiu. Hlavne ti rojilo. A milosť lederleskeri. Začne, schopí sa tvojho srdca. Začne ho chrániť. Hľadá peno, že Pane, chráň moje srdce a moju mysel. A odel peno, daj mi svoje srdce a moje. Pán dal iba vočivite. A do Žalm 103 penel. Veď on ti odpúšťa všetky nepravosti. On lieči všetky tvoje neduly.
Zarodil tú žinu. Zarodil tú žinu. Aby si prijal svoj súd, že ty si ten, ktorý zrešil. Hodil nakam môžete si kava sprejali. Hoda náme od hojman ciljan roda. Ako Adam, he? Len sa podotýkajú to, he? Žena, ktorú si mi dal. Jasne, kamela zla. Ale kana bez pícha prejavila na živote. Ino dano 2 stupni, a je pokora takisto na 2 stupni. E pícha in kana ovarili stile pravo, stile pena. Kana haste stu zupru palene. Kana ke gondoline, že tu sal feder, sarva reko, že tu tak na ne niko feder. Že tu sal hodno oleskeča, a niko aver. Že tu mušine telo čačibe, že tu mušine zodate kerel, lebo kako da musajte, a kako da musajte. Toto je pícha. A Abel pali z Andreja Seveci, kana ima frimavol manušeske ťadahy, aj napríklad Saro Pavol penal takisto, že jedni hovorili, ja som Pavlov, Apolov a tak ďalej. A jedni hovorili, ja som Kristov. Inavke varekana, že vareko, nedaj Bože, šaj Pavol Andrej so, zmetkos, aj pari šaj penal. Ako sa tu? Kojino Pavol troda. Či ma na neki žoda, pa nek sera, he? Ale pozor, prepícha. A pari žodávke pali vareko, pela kojino. To už je tá horšia pícha, tá druhá. Aké sa robí bez povyšinja prodal. Na kamňa te kerol dá sože prenos. Povýšil sa. Takisto hinduj pokory. Jej pokora hin. Kana tutu ke uđane, že tu sa previna. Kana tu do mange zde praleske la penjake. Kana tu do mange zde devleske. To je tá prvá pokora, že si priznáš svoje chyby, svoje viny a činíš za to pokanie. Kana pomoži dnes nemanušenje, kana kere zvali so pre komanuš, kana kere zvali so pre Božie kráľovstvo, pre rodinu a tak ďalej. A tá druhá väčšia pokora, ktorá je dokonalá, že všetko pripisuješ na Božiu slávu. Saso keres, o Ježiš prene, si neužitočný služobník. Keď žaloda, som manžel te kera. Abre teda malo raj si kaže aj pokora, kana trođale služobnike je opine. Boh, ktorý si zobral telo, pokorin ťa pes, znižím ťa pes. Mám to ešte veľa, ale skrátim to. Pokora je cnosť, vzácnú cnosť, ktorú treba naozaj prejaviť pred Bohom, v každom jednotlivom prípade. To znamená, kana duša žive pokorno živite. Kana šaj žive pokorno živite. Kana kere je voľale ten lesne. Kana kere oda sodel kamno tutaj. Miluj Boha celým srdcom a svojho bližnього celým, tak ako seba samé. Neponižuj sa, ale ani ma ponižuj. Aké šajčives je pokora. A takto môžeš rásť tejto pokore. Kana puter springiare ale devles, aleluja. A mari pokora puter parola. Sad, so ales puter springiares. Aký je dobrý, aký je milostivý, aký je lutostivý. Keď si tu kamo te pomožinel, keď si tu pređal sako žive, keď si tu kere schybi teme, hovodoj hinu a menca jednodenne. A ty kel sa, mange je qua penđa, fur som baš, no mi tu. A fur tu dam ti kamo sa, kamo ba. Pređava zola tlaki. Ja dela, delman kere se to duho spali, kera zaraz te penel, ale penal, ale pomožinel mange. Ale penal dela me kama voľam nemate, kere zoda som ti rola peme. Vtedy mi to Boh zjavil. Paloda, ero mi džanu, ne? Keď to prišlo do veľkoslobodenia, Boh mi dal aj autoritu.
si kažem, nije spaseno. Zasoma zleskere da teja prikupimen, prežužado a todo, oddelení pre Boha. Ako mange pundrila, ďabol sa ťa nemôže utopiť. Šajhavtine sa rozpustil nás, ino pripánlo, ale nemôže sa ťa dotknúť. Nemôže sa ťa dotknúť. Mareka na veleda, Suske. A cez romišu ňom bále, verím, že to bol Boh. No odzaj dara rosotu htela, haleluja, nič. Stratil moc. Aj my mange avlaz. Keď vás mange meno Satan, da, naši darale sú protivno fenomena kamo. Ande kupela e qual mango da opendinho per l'autorità. Sklesím, že satanické menos. A stýľa odala meno. Boh nám dáva veľkú milosť. Boh nám dáva mier, haleluja. Cez pokor, Andrea Marilo, primíňam o mier, zmierenie, pokoj. Vtedy si spokojný a si slobodný, keď si pokorný, haleluja. Keď Andrej pokojný, sloboda. Andrej pokora, kana tu pokoríme. A onda od komuke lobinosť, tam už nie je nič. Žiadny riek, ni sa vysor pengeskedy, ani nič našich Boh previnil, lebo o tam prichádza, haleluja, okamný prítomnosť Ducha Svetého Ducha Svetého, prítomnosť Kristova, haleluja. A nachádzaš sa na tom najlepšom mieste, aj prežiješ zo pokoju, haleluja. Cez pokoj. My vieme, že pokora je aj vonkajšia, aj vnútorná. Vonkajšia pokora džana svojím. Kana prejaví nás avrejne, úcta, kala veci, pomáhame a tak ďalej. Kana kera dodá solidaveské pespačina. Soda na kanu, aby sme mu neproročili zapespeli. Te naprerečni nás neskera, te prevakera neskera. Te načava spes prodá soda kanu. To znamená máčatu počupra, máčatu počiepe, lebo sama stragane s tým dejaví. Nikasta masa, ma poceli, ma kertele, ale pe pamätím kada je para zameno dia penžu modelate. Čaká na penžu prale. Tetu tu čajmo dnes, tetu. Da ducho studí so téma, odadel so téma, taká prítomnosť Boha. Boh toto chce. Nikavri ste hazda ducho. Nikavri ste te pomoží nás. Náze te peneska dá, ale tu sa, čanisko, tu sa nekvede. Lebo sa zole nekvede reaci menávi. Kano rado Kristovského preamene, kanat kuledomine zaraduje. Toto je tá pokora Božia, keď vylial krv za nás. A obružaďa men peskere na tele. Peskero telo z dňa. Tel mardo, bičime, bielamente. Kana tu kada uvedomine. Co peskero ti vedela? Či na kovľal tu kojivo? Či na ti rozsvedomie, keď tu hakera? Ti keď zovaš tu keža ti roda? Ti keď leskeri pokora? Somen šajkera. Ty vlastne však prikal tu kera, to uzuješ. Pičaman. My môžeme robiť niečo pre Pána. Byť dobrým nástrojom jeho rukách. Naše srdca by bolo nástroj jeho rukách. To je ohybno. Lebo my prežezala veci, súženia, pokušenia, ale kanáča za ne pokora. Kana bez pokorí nás. Aleluja, kana pre nás devla na, me som vinovato, me na mušinjom avke tepela, me na mušinjom kada te keral, me omog mange. A tu si geder aleha, me čavlo manuške tu pene agenso, ma pe tu gondoli na vas. Maranga lovaš tu modli na vas. To je pokora. Tu zničines, hazde zde prave zuprave. Pokora sa prejavuje skromnosťou, nesebeckosťou. Ne? Rešpektuješ druhých ľudí okolo seba, vážiš si rodinu, vážiš si starších penel opalov. Ne? Aby sme penel, jeden pred druhým sa pokorte, oblečte si pokoru. Vy mladší penel, dávajte penel, pokorte sa pred starším. Vidite li pokoraš aj pena za to, že
Môžeš dokázať, že si pokorný tým, že budeš milovať Boha, budeš milovať Jeho ľud, budeš činiť voľu svojho Otca. Andrej pravo pokora nacítime, že tu salva reko nadriadíme, že tu salva reko, ale že som rovnako tu. A čaj je, kým nadriadíme. Je to náš Boh, je to náš Pán a Duch Svätý. Ale ma savoro, palike razne Sväté Duchovské. Cez pokora Boh zmocňuje naše srdce. Je pokora im nexora leder, je to mocná zbraň. Zbraň proti píche. A tuto spokoríme. Kana odhovelo pindro voda. Ty čas skúšino rekana manu šeskete toho pinde. Také oslobodenie tam prichádza, že od izorne bengeskej mušino v našom maličnosti. Je to veľmi silná, mocná zbraň. Chraníme lámene, pokorame, chraníme voči obinosť, voči je pícha, voči paver veci, bengeske. A puteráme na pašota. Kana bez buter pokorí nás, buter nás prestoj zvedevles, aby konal v našom srdci, aby konal v našom živote. Te birino, te kerel, ando službe, ando rodina, všadzi. Pokor sa, Pane, kada sa, tevla kada sa, nachaľuva. Na birina, pokor sa, priznaj, Pane. Nemám veľa času, je veľa, ale vieme, že pýcha je prekážka na ceste pokore. Ale my pokoru máme a za tou pokorou stojí Boh. V tejto pokore s nami Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý. A neplatí pokora. A ne pokora i na menca. Odel očavo, teda odad očavo to Svätý Duchos. Bialo da je neporaziteľné. Sako ko bez priđanovki odal, že patri na leske, že keđa chyba, a manjel bez komu klipen. Odal penel, moja ruka nije prikrátka. A to Žalm 91 tak isto penel. Že kanake leste vičinas. Penel obava, a to suženje. Pomoži nam. Predloži nam mare berša. A penel kaže nam cestu svoje spasenja. Andro 92 peno me propuri penane na ovoce. Terni salona. Cez pokor. Pokor sa pod Božiu mocnú ruku. Cosko je pelo Božia mocná, lebo ona je mocná ruka, aleluja. Ona vie zachrániť. Ona vie žehnať, ona vie dať, ona vie uzdravovať, ona vie skresliť, aleluja. Je to mocná ruka. Amen. Mexikrica dáva na kameru Kamavadro Matúš 11.29, ten prevod da sú pela Maru Raje, že vezmite si na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo ja som tichý, pokorný srdcom a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Mušina stela lavriadov príkladosť, minútka je prvá, minútka, dva. Najlepší príklad Ježiš Kristus. Bol Boh, ponížil sa, narodil sa ako človek, má deneské jas, prekalamente lač, prekaleste nás. Nie, on sa pokoril. On sa pokoril, ty keď leskevi pokora. Ty keď sokerala Marora Ježiš. Tichý a pokorný, aleluja. Kanale zmar nás. Henďala? Ani ústa neotvoril ako baránok, ktorý idú tenel, ktorý ide na zabitie. Na prevakentu. Bol tichý. Bol pokorný. Čini voľu svojho Otca. Mojou potravou je činiť voľu toho, ktorý ma poslal. Ty leskeri pokora. Keď si ja zmardo, keď si ja čungardo, keď si ja pičíme, a sprevodníme, a priklincíme, a soperal pro kerestos. Dá do homoglenky. Ona je ďanica to je. Kampotke barede pokora. Čaj bez postaví nás. Amen. Môžeme sa postaviť a budeme sa chvíľku modliť. Aleluja. Mi páča, že aspoň vare so tu kríľa. Amen. Sojne pokora. Pokora je to, že si uvedomuješ, že som nikomu nič. Ale milosťou Božou. O Pavol Peno sme tým, kým sme. A sme Boží deti. Biodel na kerea nič.
potrebuješ pokor. Amen. Pokor sa. Božia voľa je, aby si nerešil, aby si nedával priestor pýche. Nás účastním tu prolatána, kaine pýcha. Nemaj nič s tmou. Biblia, my sme svetlom sveta. Sme soľou zeme. Če sa rodil bez tešinel, kada videl, že bez kerečave pokorine, kada víme zo šeročí preputetoval, te poklonil bez... A te bez da do kamotu. Amen. Sláva ti, Pane. Ťa dneska naodejú rado, aleluja. Kada Sveto Ducho si rado. Kedy sa raduje, pero že túži, žádný neupávame. Ti pati so mnou, odhľadne kada bud vyjadril, so penal, kajo da prepušťaco, rilko tu premúkľom, kajo me premúkľom ti rada, ne na premúkľom. Ty sa navrať, ty čím pokajme, ty teba omúkman, aleluja. Kana, proči retinatke, mire čivitná, mire spôsobova, kana asa manu predeva, kana gondolina ča prema, a na gondolina pre tire veci. Kana sonka iso sa rofajzeska i penťa, medal kada, a na nás sonka iso odmúkman. A pritom oka penťa, man nie som vinošný. Pokora je, že priznáš, že si zrešil, že si riešil a potrebuješ Božiu milosť, odpustenie a spasenie, že si závislý na Boha, že miluješ Boha, chceš činiť Jeho voľu, chceš žiť pre Boha, chceš byť s ním na veky, aleluja, a s nikým iným. Samozrejme tvoja rodina a takisto, aleluja. Pane, ti ďakujem za to, Pane, že si nám ukázal, Pane. Ty si nám zjavil tú pravú pokoru, Pane, keď si bol na tejto zemi, Pane. A tá pokora je živá, Pane. Že ju môžeme vidieť dneska, Pane. A že ju môžeme prijať. Modlím tu dvačnú táva. Roman, šajžarmane sa veselo gore. Pane, ja ďakujem ti za tvoje slovo, Pane. Pane, ja ženám pokoru každému srdcu, Pane. Ja ženám, Pane, pokoru do každej rodiny, Pane. Do každého manželstva, aby jeden pred ním sa, Pane, pokorili. Aby sa predbiehávali, Pane, slovami lásky, Pane. Ja ženám pokoru tvojej cirkvi, Pane. Ja ženám pokoru každému srdcu, Pane. Ženám, Pane, aby sme sa pokorili v službách, Pane. O, Pane, vzdávaní ďaky, Pane. Ja ženám pokoru prácne, Pane. Aleluja. Ja ženám pokoru, Pane, aby sme boli, Pane, tí, Pane, ktorí si používaš, Pane. Aby sme neboli tí, Pane. Aleluja. Ktorí sú... Sa nachádza falošná pýcha, falošná pokora, Pane. Nech je to preč od nás, Pane. Nech v našom živote, našich srdcach, Pane, tá práva pokora, Pane. A nech dokonaluje, Pane, tvoja láska, tvoja pravda, Pane. Aleluja. Ty čačíbe, ty si pravda, Pane. Ty si spravodlivosť, Pane. Toto, Pane, nech sa zmocní našho srdca. Nech, Pane, budujú naše, Pane. Amaro, charakter zleva, nech budí veľmi roraj, minodel. Amaro, činíme, Pane, pokora, Pane. O, Pane, tu keď sa, Pane, zmocní, Pane, za naše srdca. Zmocní sa, Pane, aleluja, Pane. Kama ste pokorné, kama zavrelo tebo hymno prekladu, Pane. No, laso, Pane, ale laso, Pane, kere. Laso, Pane, kere, že šajke slúžime. Že šajpe nás paltilo nám. Že šajpe nás paltilo kamite. Že šajpe nás tiro keresto, aleluja. Že šajpe nás neprohengele penenge. Že hýba reko, koha že menge mulja. Koha mi kamel, aleluja. Koha mi napremúkľa. Ale amen, keď žam chýba. A tými milostinami sme sa nahľadili. Nech nás pokáňa, aleluja. Žena pokoru, Pane, aby nás prevádzala celý život, Pane. Celý život ich na behách nebudela. Nech nás prevádza, Pane. Pokora, milosť,